Haleluja. Opäť spoločne čítame Božie slovo, máme 119. žalm a pokračujeme 126. a 128. verš, prečítame spolu. Čas konať pre Hospodina zrušili tvoj zákon, preto milujem tvoje prikázanie viac ako zlato a viacej než najlepšie zlato a preto uznávam za správne všetky tvoje nariadenia o všetkom a nenávidím každú cestu falše. Amen. A skutočne Božie slovo je najväčšia hodnota, ktorú máme. A raz jeden Boží muž povedal, že keď by od neho zobrali všetko to, čo vlastní, znovu by to získal späť, pokiaľ by mal vo svojom ruke Bibliu a Božie slovo. Pretože tí, ktorí žijú z viery, tak ako nás to Božie slovo učí, že spravodlivý bude žiť z viery, tak vieme, že každá oblasť nášho života bola vybudovaná Božím slovom a vierou v Božie slovo a požehnaním, ktoré k nám prináša Božie slovo. Práve preto Božie slovo je našou najväčšou hodnotou. A vidíme, čo hovorí žalmista, že práve ten čas, keď zrušili zákon Hospodinov, je čas na to, aby Boh konal, aby sa diali Božie divy, a hovorí, že práve preto považujem tvoje slovo za najväčšiu hodnotu a za najväčšiu moc v tomto svete. A skutočne, priatelia, aj táto doba, v ktorej žijeme, aj keď má veľmi veľa výziev, je pravdou to, že Božie slovo nás týmto prevedie každého jedného, a ja vás povzbudzujem, aby každý ste hľadali slova, na ktorých viete postaviť svoje životy. Nie len také všeobecné slova, ale slova, ktoré hovoria k nám do našich situácií a priamo do nášho života, do našich situácií, v ktorých sa nachádzame, alebo naše rodiny, alebo naša služba, naše zbory. Druhé miesto je Filemonovi, list Filemonovi, to je zase najkratší list Novej zmluvy, alebo jeden z najkratších, má len jednu kapitolu, takže ako Judov list, alebo Jánove listy, druhý, tretí, aj list Filemonov patrí k týmto najkratším listom. A pozrieme sa, v tomto veľmi krátkom liste je jedna veľmi zaujímavá pasáž. Budeme čítať 4. a 5. verš. Ďakujem vždycky svojmu Bohu zmieňujúca o tebe na svojich modlitbách, počujúc o tvojej viere a láske, ktorú máš k Pánu Ježišovi a naproti všetkým svätým, aby spoločenstvo tvojej viery bolo účinné poznaním všetkého dobrého, ktoré je vo vás cieľom Ježiša Krista. Amen. A tu ná je tento dôležitý verš, ktorý nám hovorí a zase nás privádza k tomu, aby sme sa silne zaoberali Božím slovom a tým, že kto sme sa stali v Kristovi, pretože hovorí, že spoločenstvo, služba našej viery a jej účinok pre službu a pre životy iných, aj pre nás samotných, rastie práve tým, keď vieme poznať všetky dobré veci, ktoré Boh do nás vložil skrze Ježiša Krista. A pri znovuzrodení skutočne v Kristovi Boh do nás vložil úplne novú prirodzenosť. Stali sme sa súčasťou Ježiša Krista. On je našou hlavou, my sme jeho telo. Boli sme vytrhnutí z moci tmy a prenesení do kráľovstva milovaného Božieho syna a tak ďalej. A všetky tieto veci, keď vieme dostať do svojho srdca, vieme sa nimi zaoberať, aby obnovili našu myseľ, aby sa stali súčasťou našej viery a vieme to preniesť do každodenného života, vtedy vieme chodiť v Božej moci, aby sme sa stali soľou a svetlom. A posledné miesto je pláč Jeremiášov, 3. kapitola, 22 až 28. Je to mnohonásobná milosť Hospodinova, že sme nevyhnúni docela, lebo neprestaní jeho zľutovania. Sú nové každého rána a veľká je tvoja vernosť. A mojim dielom je Hospodin, hovorí moja duša, preto sa nadejem na neho. A dobrý je Hospodin tým, ktorí očakávajú na neho, duši, ktorá ho hľadá. Dobré je, aby dúfal človek a mlčky očakával na spasenie Hospodinovo. Dobré je mužovi, aby niesol jarmo vo svojej mladosti. Nech sedí o samote a mlčí, keď naloží na neho. Amen. A je to úplne zaujímavé, pretože práč Jeremiášov, to je kniha, ktorá bola napísaná potom, ako bol zničený Jeruzalém. A sú to Jeremiášove modlitby, ktoré sa modlil, prinášal Bohu, vyznával hriechy Izraela, Jeruzaléma, hriechy judského národa. A vidíme, že toto je absolútne pozitívna časť. A mne to hovorí toľko, alebo nám to hovorí toľko, že Boží ľud, tí, ktorí chodia v pravde celým svojim srdcom, vždy
vždycky uprostred akejkoľvek situácie, v ktorej sa nachádza svet a aj naše okolie, vždycky vieme byť z tohto vytrhnutí a vieme žiť pod Božou priazňou. Vidíme, že napríklad Eliáš v čase hladu bol zaopatrovaný pri potoku, nosili mu havraný chlieb a meso. Potom vidíme, že bol poslaný k žene do Sarepty a bol zachránený aj Eliáš, aj žena zo Sarepty, aj celý jej dom. Potom máme rôzne iné príbehy, ktoré nám ukazujú napríklad mládencov, ktorí boli v ohnivej peci za dní Daniela, alebo Daniel v levej jame a tak ďalej. A rôzne situácie, a preto to hovorím, pretože aj teraz, keď vidíme, že svet oznamuje rôzne problematické situácie, priatelia, keď chodíme v Božej pravde a chodíme v Božom slove, vie sa na nás naplniť to, čo hovorí 91. žalm, že padne ich po mojom boku 1000 a po mojej pravici 10 000, ale ku mne sa to nepriblíži, a nech sa to stane vyznaním našej viery, že padne ich po mojom boku 1000 a 10 000 po mojej pravici, ale ku mne sa to nepriblíži, pretože my vierou premáhame svet, a nech vás Boh mocne požehná. Amen.